Listen to my heart beat, beat, beat. Saying do you love me? Takže čau, ja vás vítam pri novom videu, tu je Šlechinka a toto video bude o tom, že vám ukážem môj ranč, pretože som si ho pozmenila a môžeme ísť na to. Takže vlastne takto je úvodná tabuľa s koňom. Vlastne takto je recepcia. Tu je pohár, prvé miesto. Ja vám to takto ukážem. Tak. A tu sú potom pokladne, kebyže bola nejaká otváračka alebo niečo, alebo nejaké tako, tak aby mohli prísť ľudia jazdiť. A tu je to, kde sa dávajú tie mince. A tu je nejaká uvítacia cedula. No, potom sa posunieme o poschodie vyššie. Tu máme boxy, takže takto máme knihy, vlastne ako boxy. Tu je Deka a Kami. Tu je teda Luna. Luna je vlastne andalúzska kobylka. Ďalej tu sa takto presunieme. Tu vidíme, že sa nedáva koňa do boxu. No takže ja začnem asi s týmito vzadu. Takže toto je Festin a je to teda arabský kôň. Jak to vyzerá. Potom je tu Texas. To je Hanover, sa mi zdá. Takto Texas. Potom je tu Apollo. Apollo je Mustang. Tak to vyzerá. A potom je tu tento kôň, čo neviem, čo je za plemeno, pretože není ani očlich. Je to nejaká proste plastová figurína. Vidíte? Made in... Ja to takto otočím. Zaostri sa. Made in China. Takže to není vlastne šlejch. Ale ja ho používam ako šlejcha. A teda sa volá Gaštan a je to nejaký ťažný kôň. Ďalej, toto je frísky kôň, volá sa Fargo. A máme tu prvú jazdkyňu, tá sa volá Sandra. Má 16 rokov a jazdí parkour. A drezúru teda. Drezúru ako tak, ale skôr parkour. Dobre, takže teraz sa presunieme na to hlavné poschodie. Začneme takto tu na studničkou Budatín. To vlastne je studňa. Môžete ísť hore, môžete s tým ísť dole. Ako chcete. Ďalej máme tu takto myčák. Takže tu sú takto potreby. Tu je kýblik. A tu máme ďalšieho konia. To je vlastne, volá sa teda Skipper, ale neviem, čo je to za plemeno, bola k tejto westernovej jazdkyni, takže mi môžete napísať kľudne do komentárov, aké je to plemeno. No, a potom tu mám vlastne túto jazdkyňu. Je to westernová jazdkyňa, volá sa Gabriela a jazdí prekvapivo western. Takže to je Gabča. Tu je vlastne takto myčák a hadica. Ďalej sú tu opreté normálne vidle. Tu je taký sklad, vlastne príľba, také debiliny. Potom tu je jedlo pre kone. Dolu je ešte jeden čistiaci box. Čakajte, ja vám ho otvorím. Ak sa mi to podarí jednou rukou. Takto klasika veci na čistenie. Môžem vám ich podrobnejšie ukázať, takže je takto kefa. Čakajte, vám to zaostrím. Ak to teda pôjde. Takže moc to zaostriť nejde proste. Toto a ešte je tu už bilko.
Môj mobil nechce zásriť také pidi veci. A, už. Dobre, to je jedno, proste modré žbílko, to mi určite tento set má určite každý doma, takže... Tu sú nejaké moje ohlavky, to je gumička. To je moja vyrobená ohlavka pre Farga. Taká stájovka. A potom tu je rúžová ohlavka. No teda vodítko. Ďalej tu máme nakopené sedlá, úzdy a neviem čo všetko. Potom tu máme ďalšiu ako postavičku. Tá akorát dáva sedlo na ten vešiak. A teda tá postavička sa volá Shimi a má 34 rokov. Vlastne takto je to westernové sedlo. No a teraz sa presúvame na najvyššie poschodie. Na najvyššom poschodí môžeme vidieť boxy. Takže je tu ďalšia jaskýňa, ktorá sa volá teda Paťa, má 15 a to nejak vypadá a je to parkourová jaskýňa. Parkourová a dostihová jaskýňa, tak a vlastne dáva tu na koňom seno. Takže ďalej toto je Mystery je Lipizan, potom Vesty je Pinto a on tu je Sepia a Sepia je vlastne Trakner. Potom je tu ďalší box. Toto je Maggie. Tiež to není normálny ako šlejch, ale ja sa vám pokúsim zaostriť. To, áno. Vidíte to? China. A teda tunak vlastne po hlave je chalan, ale ja ho používam ako babu. A je to tiež Pinto. Môžeme ho sem odložiť. Potom toto je Tom. Tom je Trakner, ale používam ho ako Pinto, ako mláďa Maggie. Ďalej je tu Sophie. Sophie je Mustang. A je to mláďa Kiri. A Kira je vlastne tu. Taktiež Mustang. Tunak sú teda kobily so žrebetami a to sú proste normálne nejako pomiešané kobily. A tunak majú vlastne mrkvy. A tunak je box. Tam je seno. Tu je seno. A tunak je dečka a tam je teda skipper. Kým sa nezoznámi s ostatnými, pretože urobím ešte jedno video, v ktorom bude, že skipper prišla nová na ranč a ešte sa musí zoznámiť s ostatnými tenmi, takže toto bude jej dočasný box. Ešte ako menší bonus vám tu dám vlastne našu lúku. Tak toto vyzerá. Je tu ďalšia postavička, ktorá je taká istá ako Shimi. Toto je Beka. A Beka je vlastne matka tu na Lucky a Pati a Shimi je mama Sandy. A teda ešte som asi nehovorila, že Gabča, že má 17 rokov. No, takže toto je posledná jaskyňa Lucka. Lucka má vlastne má 8 rokov Lucka a vlastne sa zdokonaluje v kluse tu práve. A toto je Kama, jej kobylka a tak. A Kama je Arab. Takže to by bolo z tohto videa na dneska všetko. Ja sa s vami lúčim a čau čau. Listen to my heart beat, beat.